Pozri sa. To je čo? Aha, chytí to? No, dali sme mu také rytmy, že Peťo sa mimoriadne teší. Áno, áno, a dáme aplauz, ideme pekne, hej, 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 hej. Vyjecujeme to tu pekne. Klikovačkou, herci nielen silné nohy, ale aj paže. Áno, stojka, bývalý gymnasta. A pokračuje ďalej, rozveže žongle. To sú neuveriteľné veci potom. A tam má odložené teraz perečko, lebo ukáže vám, že dá sa aj na pere žonglovať, respektíve s perom. Pozri sa na to. No nezatleskali ste mu, tak Peťo to nedokončuje, tak ich to hákli. Je ješitný, ako každý žongler. Ako každý futbalista, pozri sa na to. Chytí to a drží mu to, tak teraz veľký aplauz dáme najväčší. To je parádička. No, a teraz potrebujeme dobrovoľníka, jedného prvý ide. Nazdar. Počkaj, ako sa voláš? Kiko. Kiko? Kiko, a ty dnes budeš oslovať so Slovanom majstrovský titul? Jasné, že áno. Dobre, dobre, a teraz budeš oslovať z Hersty? Môže. Nech sa ti páči, Kiko. Kiko. A jeho veľká chvíľa? Roztlieskáme to pekne, áno, nech to tu žije, nech je tu totálna Brazília a Kiko teraz musí držať to péro, akože musí sa sústrediť, áno, áno, drží to, pozri, Kikovi to ide, Kikovi dáme takisto veľký aplauz, áno, je to tu. Kiko, pozri sa, za to, že si bol takýto aktívny, šal pre teba. Dobre, ešte tu máme nejakého dobrovoľníka. Ďalšieho dobrovoľníka, to je fantastické, to je výborné. No túto fintu sa musíš naučiť. No, a musíš tam si urobiť taký žliabok, vieš? Taký jarček. No tam sa musíš pozerať, to je dôležité. No. No. Tak to musíš rozpažiť a urobiť otočku. Je to ťažké však a tleskáme mu. Ktorý má majstrovské tričko, áno. Ako sa voláš? Juraj. Jurko, daj five. Hersty mu dajte si, klapnite si, áno. Jurko, ty ako dnes typuješ Slovan Ružomberok, čo je tvoj tip?